Dobrý deň. V tomto videu by som vám chcel predstaviť špeciálne nádoby na olej. Sú to nádoby od spoločnosti Kabit, ktoré vám poskytnú uzavreté a farebne rozlíšené riešenie pre manipuláciu s olejmi vo vašej prevádzke. Z hľadiska tribotechniky je to parádna vec a najlepšie na tom všetkom je, že si nádobu poskladáte podľa seba, podľa vašej potreby. Samotná nádoba je dostupná v 3, 5 a 10 litrovom objeme. Ďalej sú tu vrchnáky s výlevkou v 3 prevedeniach. To, čo sa týka dĺžky. Výlevka 21 cm a priemer 7 mm, výlevka 21 cm a priemer 12 mm a výlevka dĺžky 12 cm s priemerom 24 mm. Všetky tieto žlté časti, či už je to vrchnák s výlevkou, držiak štítku alebo farebný rozlišovací krúžok, sú až v 10 farebných prevedeniach. Čiže, ako som spomínal, ďalej tu máme rozlišovací farebný krúžok a držiak na štítok, ktorý sa takto pohodlne otvorí a vložíte tam štítok s poznačením oleja, ktorý sa bude práve používať. Poďme si teda nádobu poskladať. Nádoba sa skladá veľmi jednoducho. Ako prvé si na nádobu umiestnime farebný rozlišovací krúžok. Opatrne si ho tam dáme, aby sme nepolámali tieto plastové časti, ktoré ho držia. Ďalej namontujeme vrchnák s výlevkou. A nakoniec si dáme držiak spolu so štítkom, ktorý sa tam upevní pomocou takejto hrubej pásky. Hotovo, naša nádoba je pripravená. Prečo sú teda tieto nádoby vynikajúcim riešením pre doplňanie olejov vo vašich prevádzkach? Jedným z hlavných dôvodov je farebné kódovanie, vďaka ktorému si môžete označiť, ktorý typ oleja pôjde do ktorého zariadenia. Toto farebné kódovanie výrazne zníži možnosť zámeny olejov, ktorá vám môže spôsobiť obrovské finančné straty. Ďalším z dôvodov je, že tieto nádoby chránia samotný olej pred znečistením z vonkajšieho prostredia, ako je napríklad prach alebo vlhkosť. Pretože aj nový olej si môžete znehodnotiť ešte skôr, ako sa vôbec dostane do strojného zariadenia. Tieto nádoby ďalej spĺňajú kritériá 5S a zlepšujú tak štandardy vo vašej prevádzke, výrobe alebo údržbe. Čistý a správny olej je z hľadiska tribotechniky kľúčovým prvkom spoľahlivosti vašich strojov a zariadení. Tieto nádoby vám k tomu výrazne pomôžu. Nájdete ich na našej stránke www.shop.techler.sk. Ďakujem vám za pozornosť.